Ahojte, tak toto je naše ďalšie sťahovanie. Ráno sme sadli do dodávky vo Vrabloch a vyrazili sme smer Bratislava. Toto boli zábery z diaľnice. Teraz vám ukážem kúsok trasy, ktorú sme museli prejsť. Bola dosť dlhá, ale aj tak sme boli radi, že sme si našli pekné miestečko, lebo v Bratislave je problém zaparkovať. Takto pekne sme si museli zabaliť niektoré skrine, aby sa nám pri preprave neotvárali. Pekne sme si ju takto celú obalili. A toto sme my dvaja, sťahovanie TAE. A už teraz vidíme našu plnú dodávku. Bola naozaj plná až po strop. Plno krabíc, všetko pekne zabalené. Áno, pomáhali sme si aj rudličkou. A tu už je dodávka úplne plná, pripravená na odjazd. Vidíme, že je všetko pekne zabalené a uložené. A tu už sme vycestovali. Sme na Máni a toto boli naše schody, ktoré sme museli prekonať. V Bratislave sme mali aj nehodu, že nám ďalšia dodávka odpálila spätné zrkadlo. Toto bolo naše sťahovanie z Bratislavy na Máňu. Dúfame, že sa vám naše sťahovanie páčilo. Ak áno, tak nás dielajte. Ďakujeme pekne.